Čaute lidi, ja som Nikola Damien Killer a vítam vás u stejnej hry Blood Strike, tretí part. Takže dúfam, že ste sa tešili, ale je to začiam rýchle, aby som to mal skrku, tý party. A potom budeme na druhú hru. Takže ideme úplne hrať tú istú hru. Takže už môžete vidieť, že aké mám skiny, nafarbené zbranie, tak dále, takže ideme hrať. Takže či už si ideme asi zahrať Bunny Hop. Takže dáme si Bunny Hop. A potom si vybereme nejaký server. No. Čo mi to furt mizá? Zmizne mi to po každé. Takže dúfam, že mi to nebude sekať. Tak. Není Games. Ja aj Bunny Hop musíme dať. Bunny Hop. Bunny Hop. A keru tam nemá mapu. Tu to dáme. Na tento server sa pripojíme. Čiže ako môžete vidieť, ja mám takúto mačetu. No zase mi to laguje. Proč mi to tak musí lagovať? Koľko tady hráčov? 4 hráči sú tady. A tento crazy boy má tak asi na tento server nemôžeme hrať, ale budeme hrať. Nejde to. Seká mi to, takže pardon lidi. Že mi to tak strašne moc. Takže jdeme nejakou zahrať. Nejakú klidnú 10 a chod tak ďalej. Takže asi no počkaj, zase reklama, to je rána, super rád, no to je super teda. Tak, takže co multi server a dáme ten múdr sem slúbil, ne? Vám. Pripojíme sa napríklad tu Zexo sa môžeme pripojiť. Takže páči sa moje videá, ľúbia vám. Potom môžete dať like na toto video, odber, nie. Môžeme dať takých lajku, napríklad takých 5 môžeme dať. Môžeme dať. Tu je AFK. Neviem, prečo ma ten Fortnite, ale to je jedno. Takže ja nevyprávam. No, takže ja neviem. Vyhral vra. Jak dobre vidím. Vyhrali to už asi vy víte.
a potom sa dokúkali aj čary, okej? Okay? Musím to laguje. To je super, no tu sme vra. Neviem, jak sa... Keby to aj tak seká. No, no taký už natáčam 5 minút a môžeme tu dať takých 6 minút, lebo staršími moc mi to seká. Ten blokstrak tak moc nebudem točiť, ale ešte jeden part dám. A po tento video dám ešte part. Takže, akože YouTube mňa baví, je to sranda. No nie, takže on není vrah, ja som vrah. No, už je 6 minút, takže čaute lidi, dúfam, že sa vám toto video ľúbilo, asi naked, pardon. Dúfam, že sa vám toto video ľúbilo, mne, ne, to strašne moc seká, za to sa ja vám omlúvam, takže čau.